Ahojte líšky a dneska vás vítám u nového dílu z našej záhrady veľkej. Čiže poďme na to a dneska to bude speciálny diel, pretože ideme do tohto pralesa. Ja už som tam bol, ale nepreskúmal som to celé, jo? Čiže poďme na to. Ja už tu mám takúto cestičku. Teraz tam je sused. Môžete vidieť, tam má bazén, všetko. Je tu včela, ktorá opeluje kvetiny. No a tak to tady vyzerá. Celé proste zarastlé. Všechno. A tady je můj pělísek, volá se Alan. Mám tady ještě jedného Bastiana, ale ten je fakt maličký teda, fakt maličký. To jsou nějaké teda železo. Čo to mám teda rozmazané, nechápem. No a tam, keď vojdeme, jak vidíte, tam, tak tam to je fakt proste strašidelné. Čiže ja sa toho nebojím a poďme do toho. Dúfam, že aj vy sa toho nebojíte. Ak áno, tak fakt ste neviem čo. Ale ak nie, tak dajte odber. Ale ak áno, tak dajte. Tu je nejaký starý kontajner. Nejaký z železa. A tuto, práve tuto, ako môžete vidieť, tak som tu našiel niečo toto. Nejaké sklo. A tam to mám koši a ukážem vám to ešte dneska. A toto už vidíte, akože fakt les. No čiže poďme do toho. Ja sa nebojím! No a tuto už chádzame vlastne do tej strašidelnejšej miestnosti. Ja sa musím prepchať a sem už moc nechcem ísť, pretože chytím asi kliešťa. Jo? Chytím určite, že kliešťa. No a teda už idem. No, toto bolo všetko. Ešte teda cesta naspäť nás čaká. A to tu rýchlo prebehnem. Rýchlo proste. A ešte vám to ukážem. Jo, už mám hlavne ruku. Počkajte. Sorry, chvíľku. No nič. Ja už hľadám priačus.